To znamená, že to vedomie nemá, neplače, pozrenčí dýcha, to znamená ako obvykle dýcha, nedýcha. Pokiaľ nedýcha u detí, na rozdiel od dospelých ľudí, sa začína najprv oživovať a až potom sa volá záchranka, dobre? U dospelého zistíte, že nedýcha, nemá iné zranenie, volám záchranku, dobre? U neho, u týchto malých detí je podstatné najprv oživovať a potom volá záchranku, pretože ten mozog nevydrží toľko bez toho kyslíka ako dospelý, dobre? To oživovanie spočíva celé asi v tom, že väčšinou sa predpokladá u týchto malých detí, pokiaľ nemajú nejakú srdcovú chybu, že je problém v tom dýchaní, dobre? To znamená, že dáva sa 5 úvodných záchranných vdychov. Spočíva to v tom, že moje ústa obopnú jeho ústočka a jeho nožtech, pokiaľ sa dá bez problémov. Dá sa 5 vdychov, maximálne sa vdychuje to, čo máte vo vlastných ústach, dobre? Obsah vašich úst, nič viac. To malé a krehké dieťa. Radšej dajte trošku menej na začiatok, aby ste videli, ako si ten hrudník zdvíha a potom to prispôsobte, dobre? Ale odporúča sa maximálne obsah vašich úst. A u takéhoto malého dieťaťa, teda novorodenca do toho jedného mesiaca starého, sa nezakláňa hlava. Dobre? Necháva sa v také neutrálnej pole, aké je. Aby ste mu náhodou tým zákonom vy neublížili. Dobre. To znamená, že dám 5 úvodných vdychov, potom nahmatám si prsné bradavky približne stred, ich spojím dvoma prstami, trikrát stlačím. Dobre? Stlačam, asi tak sa to hovorí, že 1/3 toho hrudníka. Dobre? Obrazne, aby ste si videli predstaviť. Viete, koľko je 1/3 z tohto? Máme predstavu. Prečo nie dlaňou a obomi rukami tak ako u dospelého? Jasné. Dobre, by ste mohli zabiť, takisto aj to vydýha alebo nezdýha, dobre? Teraz, trikrát stlačím, dobre? 1, 2, 3. Jeden vdych. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Približne po tej minúte, alebo znovu 2 minútach, treba pozrieť, či dýcha to dieťa. Áno. Bimwingu poradí lepšie? Čo mi na to? Môžu tu ostať, kľudne, neboj sa. Poď sem. On to spočíva v tom, že ty priložíš, ako povedali tu, ucho k ústam, pozeraj sa na ten hrudník a druhú ruku cítiš, dobre? Skús to, poď. Dobre. Čiže váš kamarát, teda spolužiak sa pozerá. No, kus sa páči. Kľudne. No, nie treba z toho mať, dobre. Ja si tvorím ústa. Aj keď tam budú mať hračky, tak ja to sa vyberám. Takto? Dobre, tak podrži ústa. Skús. Dobre, zákon hlavy. Tým zákonom hlavy vy... Nič nemá. Dobre, budete vidieť. Či dáte ruku takto, takto, alebo takto, to je už len pre vás lepšie, ako, bude, ako vám to bude vyhovovať, ale proste je to o zvyku. Dobre, stlačam. Ruky vyrovnané v lakťoch vždy. Keď toto budete robiť, tak to budete stlačať, vy sa zapchú nabíjete, dobre? Snažte sa navážať. Mali by ste približne 110 krát za minútu stlačiť toho človeka, dobre? Znamená, že vy musíte fičať. Stlače sa u dospelého človeka 5 až 6 cm do hĺbky. Keď sa vám stane, kto mi to bude rátať, tých 30? Môžem rátať? Bude niekto nahlas rátať? 1, 5, 10. 1, 2, 3, 5. 30. Dobre, teraz. Zákon hlavy, chytím nos, otvorím ústa. A pôjdeš ty? Neboj. Jazyčkou hneď. Sekundu raz. Ono to spočíva asi v tom, že nohu jednu, túto konkrétne tú vyššiu, zlomíš v lakti, dobre? Druhú ruku dáš sem, ďalšie ruky si pripravíš pri tvár, dobre? No, tak nie úplne, tak to, dobre? Potom ti odpustíš.
za koleno alebo za bok a takto sebe ho prevrátiš. Dobre, skús si pripraviť takto. Úplne sa uvoľní, kamarát. Vždy prevrátiš k sebe, z tej strany. Dobre, poď, ja som išiel naskôr, pardon. Naskôr som išiel stade, aby si to videla. Krúhu. Adam, uvoľni tú ruku. Druhú. Buď bezenomý. No a skúša prejať k sebe. K sebe. Nikdy nie od seba. Vždy k sebe, aby ste mali kontrolu nad tým človekom. Na teba. Simona. To neviem. Na sú takto ho ťahaj. To koleno, čo má hore, musí ma na podložke. Vytilať poleno. Takto? No, ale však dobre, dobre si dala tú nohu. Si dala, ale ty ho iba počuť k sebe. Byť dobrý. No a teraz k sebe. A teraz prevrať ho nabok. Nabok no. No prevrať, ako si ho... Keby tak mal zlomený.